Dnes bola otvorená vernisážou výstava k nedožitým 80. narodeninám dubnického rodáka, umelca pána Jozefa Kuriaka, ktorý bol mojím otcom. Tak pre mňa Jožko Kuriak znamenal veľmi veľa. Bol to úžasný kamarát, bol to úžasný umelec s dušou, s citom, s emóciami a vlastne to všetko vedel dať do tých obrazov. On vlastne, jak je známe, on tvoril v noci, čiže keď mal pokoj, kľud a proste v tých obrazoch vidieť, je tam duša, je to proste jedinečný v tom, čo robí. A to bol môj rodinný priateľ, my sa stretávali veľmi často, či u mňa doma v domčeku, alebo v ateliéri sme chodili, boli sme taká partia veselá, proste mám v mojom domčeku veľa obrazov od neho, veľa portrétov a vlastne je stále so mnou a veľmi si ho vážim, Jožka Kuriaka. Naozaj, dneska som mal napríklad ísť do televízie Šláger natáčať program a dala som prednosť Jožkovi, pretože je to pre mňa emotívnejšie, je to pre mňa niečo, veľká vec proste, aby som tu bola, trošku ho pozdravila do nebička. Čo vás najviac zaujalo na tomto obraze? Tento obraz som videl, keď som sem vstúpil ako prvý a hneď ma upútal, lebo je tam také červené, niečo také dynamické, proste niečo, čo ma veľmi zaujalo a hovorím si, že keď aj ostatné budú takéto pekné, tak klobúk dole. Veľmi pekné.